U pacientky budeme odstraňovať znamienka laserom CO2. Sú vhodné na to len tie, ktoré sú povrchové, známe, bezpečné, ktoré splňajú tieto kritéria, tak vlastne odstraňujeme takýmto spôsobom. Výhodou tohto zákroku je, že to nezanecháva jazvičku, čiže z toho estetického hľadiska je to veľmi žiadaný úkon a ten estetický efekt je tam veľmi dobrý. Niektoré väčšie znamienka, ktoré sú, tak tie umrtvujeme injekčne, aby samotný zákrok už pacientka potom necítila, pretože tam sa vyvíja teplo, ktoré by sa vlastne premenené na bolesť nepríjemne vnímalo. Takže teraz dávam pacientke anestetikum, markaín, ktorý vlastne jej to veľmi rýchlo umrtví, čiže pacientka potom už pri samotnom zákroku nič necíti. Ináč, keby sme to neumrtvili, tak by cítila také pálenie, niektoré malé znamienka alebo výrastky neumrtvujeme, takže toto väčšie. Samotné prepichnutie tej kože a aplikácia tej látky je vlastne áno, niekedy tie znamienka sú také vypuklejšie, v tom prípade to zachytím do pinzety a odrezávam v úrovni tej bázy. V tomto prípade sa mi to nedá tak zachytiť, takže to režem takto kompletne. Utrem si tú spálenú kožu, to čierne, to je spálená koža. No, overím si, že či je to všetko, či mi tam niečo nezostalo. Trošku tam cítim ešte. Takže idem ešte hĺbšie, aby tam nezostali nejaké zvyšky a nemalo to z čoho doraz, hej. Zákrok je jednorázový, takže keby sme tam niečo nechali, by tam mohlo niečo dorazť a museli by sme to potom ešte korigovať. No, teraz je to už dobré. Áno. Znamienka ošetrujeme rôzne, buď tam dávame púder a prelepíme, alebo tam dávame taký gelik hojací, Cicaplast, alebo iný používame, ktorý má také regeneračné, reparačné a antibakteriálne účinky. To znamená, že aj na to zahojenie, to sú tie regeneračné a reparačné účinky, ale aj proti prípadnej infekcii, ktorá by sa tam mohla dostať, keby sa to nechalo len takto voľné. Pacientke to ponechávame také 2 dní, po 2 dňoch to odlepíme a začneme to sušiť dezinfekčným pudrom až do vytvorenia chrastičky a chrastičku nechať voľne odpadnúť.
Takže najrizikovejšie znamienka sú tie pigmentované a väčšinou také najobávanejšie, že či sa tam niečo nedieje. Na to máme veľmi dobrú pomôcku a to je digitálna kamera. Je to na určenie množstva pigmentu, ale aj prípadných nejakých pigmentových zmien, ktoré sa nám potom tam ukážu na farebnej škále. Takže ideme krok za krokom. Každú pacientku si zaevidujeme, dáme si ju do databázy a v prípade nejakých rizikových znamienok vlastne pri pravidelných kontrolách to porovnáme. Ak tam dochádza k nejakej progresii, tak navrhneme spôsob liečby. Ak je to stabilizované, tak buď sledujeme, alebo z preventívnych dôvodov necháme odstrániť. Takže prvým krokom je, pacientka má tu na také pigmentované, takže takto si to len odfotím. To ešte není samotné to vyšetrenie. Otočím si figurínu, vložím, označím a teraz to odfotím. Tam si to pozrite v tom obrazovke. No, teraz si to vlastne, ten stroj si sám zhodnocuje, analyzuje ten nasnímaný obrázok a vyhodnocuje. Riziková zóna je červená, bezpečná zóna je biela, žltá zóna je prechodná, pani to má uložené v bielej zóne, čiže v takom prípade je to absolútne v poriadku, toto znamienko, aj keď je pigmentované. Doporučujeme to len sledovať, chrániť pred slnkom, to je veľmi dôležitá ošetrovacia pomôcka, aby sa to slnkom neaktivovalo. V prípade, že to máme uložené povedzme v žltej zóne, tak už uvažujeme buď to odstrániť z preventívnych dôvodov, alebo sledovať. Jedenkrát ročne v prípade nejakých zmien sa to skôr samozrejme rieši. Červená zóna je riziková, tam doporučujeme jednoznačne odstrániť a to jedine chirurgickým spôsobom. Čiže laserový spôsob, ktorý sme uplatnili u predchádzajúcej pacientky, tak môžeme robiť len u tých, ktoré sú, zase by som zopakovala, povrchové, známe, bezpečné. No a zase spracováva si údaje o tom pigmente. Iné nezaznamenáva tento prístroj, len vlastne pigment. Čiže znamienka, ktoré nie sú pigmentované, tak vlastne nevyšetrujeme len klinicky, posúdením podľa klinických znakov. No. Takže vidíme, že toto znamienko je, aj keď je svetlejšie, ale je posunuté trošku viacej do žltej zóny, čo nám v tomto prípade nejako nevadí, pretože ešte stále je to tá bezpečná zóna, čiže netreba to riešiť. A zostáva to tu natrvalo, takže môžeme si aj ďalšie prípadne, aby sme si porovnali, že rôzne pigmentované znamienka nemusia mať rovnaké zobrazenie na tej farebnej škále. Takže chceli sme toto na krku, že? To je zase ináč vyzerá, jak tie prvé dve. Takže vyšetrili sme si. No, tak toto je zase najmenej pigmentované. Vyšetrili sme si 3 pigmentované znamienka, z ktorých každé vyzeralo ináč a bolo rôzne teda sité, tá pigmentácia rôzne tmavá alebo rôzne okraje to malo, takže všetky 3 sa nám znázornili vlastne v tej bezpečnej zóne, pritom najviac posun doprava
bol u toho najsvetlejšieho, že? Takto by sme si to asi mohli zhrnúť, že to tmavé prvé a tretie sú vlastne absolútne v tej bielej zóne a to nám trošičku už zasahovalo do žltej zóny, ktorá je prechodná.